že Váhadlová studňa v Pezinku vo Vinohrade, jedna z mnohých, ktoré sa v tomto priestore alebo v priestore okolo Pezinka vo Vinohradoch nachádzali, slúžila na polievanie vinohradu a samozrejme aj na napájanie pasúceho sa dobytka. Funguje veľmi jednoducho, proste je studňa, v ktorej sa nachádza voda a váhadlo, pomocou ktorého sa táto voda vyťahuje. Vidíme vedro, na druhej strane je váhadla, je záťaž, ktorá funguje asi takým spôsobom, že keď sa vedro spustí do studne a je naplnené, tak záťaž na druhej strane váhadla pomôže obsluhujúcemu toto plné vedro vytiahnuť. Väčšinou z materiálu boli tieto studne robené z tvrdého dreva, proste väčšinou z agáta. V rásoche bola umiestnená tyč, váhadlo, ktoré vlastne fungovalo ako záťaž a protizáťaž a vyťahovalo, a to pomáhalo vyťahovať tie naplnené vedra. Tieto studne boli špecifikom dolniakov a týchto oblasti, ako sú tieto podkarpatské, až teda smerom potom k Podunajsku, dediny a mestečka, a takýmto spôsobom proste fungovalo v exteriéroch, hlavne teda v exteriéroch obci a miest, extravilánoch, tieto zavlažovacie systémy, alebo teda studne pre obsluhu pasúcich sa kráv, teliat, dobytka, statku. No do Ivanky, poďme pozrieť do Ivanky na miesto činu. Ty však náhle preč si mi odišiel, darmo som ťa ľúbila, aj ti vernosť slúbila. A tak už nám známy pozemok, smer na mohylu z Ivanky. Podarilo sa nám v jarnom období tu na vysadiť stromky so súhlasom vlastníka. No a blíži sa nám obdobie, keď nebude tak priaznivé ako ten apríl, máj, čo týka zrážok a vlhkosti, a zamýšľame sa nad tým, ako ustáť tie suchá a tie prvé roky pomocným stromom s vodou. No a zvažovali sme rôzne alternatívy. A znajúc trošku históriu Ivanky, tak sme si spomenuli na také tie konštrukcie starých historických váhadlových studní. No a Google nám pomohol, že najbližšia takáto replika je postavená vo Vinohradoch v Pezinku. To, čo sme asi videli obrázky pred chvíľočkou, a odtiaľ sme sa presunuli na toto miesto. A hľadáme možno tú pozíciu alebo nejakú takú víziu skúsiť aj históriu prispôsobiť, ale aj funkčnú takúto kopanú alebo váhadlovú studňu a zabezpečovať takýmto ekologickým spôsobom tú vzácnú vodu do tejto lokality pre stromčeky, aby to mohlo celé ďalej fungovať. Čož by mohlo byť celkom zaujímavá súhra histórie a technológií a zabezpečenia vody pre túto lokalitu a pre tieto stromy. Myslím, že treba využiť všetky momenty z histórie, ktoré máme nejakým spôsobom dokumentované. To je aj tá váhadlová studňa. No a tu ide o to umiestnenie. Myslím, že toto tu je celkom také vhodné, pretože sa dá spojiť príjemné s užitočným, zachovať tú históriu a nadviazať na túto krásnu výsadbu, ktorá tu na je. V týchto miestach sú zvyšky ciest Trnavskej cesty a starí Ivančania si ešte pamätajú, že cesta, ktorá vyúsťovala od mohyly na tú Trnavskú cestu, tam bol Bielý kríž. Aj sa tomu tak hovorilo. Dneska je to samozrejme už zrušené, lebo je tam letisko a letiskové budovy. Takže to je už nefunkčné, ale ten Bielý kríž bol v podstate historicky ako smerovník na Trnavskú cestu. Myslím si, že by bolo celkom vhodné, keby sme si ten Bielý kríž aj pripomenuli tu na zriadením takého Bielého kríža spolu s tou váhadlovou studňou a takým odpočinkovým miestom. Myslím si, že táto myšlienka je celkom vhodná pre
jak miestnych občanov, tak aj pocestných a bude to prínosom pre krajinu aj pre ľudí. No. No, potom už len klasický postup. Ručku mi podáš, tíško zašepkáš, že ma ešte vždy tak ráda. Takže moji kamaráti ma neže prinútili, ale ma presvedčili, že aby som aj ja bol pred tou kamerou, lebo väčšinou som na tej druhej strane. Takže som sa postavil teda ja pred tú kameru na tom mieste, kde uvažujeme, že by sme v budúcnosti postavili nejaké také miesto veľmi zaujímavé pre Ivančanov a pre tých okoloidúcich. Jednak, že by sme tu spravili tú vahadlovú studňu, ktorá by mala aj synergiu v polievaní tohoto krásneho sadu, čo tu je. A takisto, že by sme tu spravili aj nejaké také také miesto na odpočinok pre tých okoloidúcich v podobe nejaké lavičky a Bieleho kríža, ktorý tu vlastne historicky bol. V nadväznosti na tú váhadlovú studňu, keby niekto váhal nad váhadlovou studňou, tak v Ivanke tieto studne boli tri. Máme o tom aj dokonca obrazové nejaké dokumenty, takže tá váhadlová studňa by sem ako patrila. Takže ja som veľmi rád, že takéto niečo sa teda, ak sa nám to znova podarí, že znova zatraktívime túto našu Ivanku.